Ty už si tu. Perfektné. Môžeme začať. Ak si sa aj ty rozhodol, že si budúci rok postavíš svoj prvý FPV dron, je tu niečo, čo by si mal vedieť o výbere vrtú. Svoje prvé by si pravdepodobne vybral len podľa tvaru alebo farby. No za vrtulami je toho oveľa viac. Ktoré sú tie správne? Ako ich vybrať, pýtaš sa? Je na to úplne jednoduchá finta. Každá jedna vrtula má svoje označenie, ktoré vypadá nejak takto. Hovoríš si, je to sériové číslo? Alebo snad modelová rada? Prípadne nejaký nezmyselný predajný kód, pod ktorým majú len štatistiky predajov? Nie, nie a nie. Vďaka tomuto označeniu si svoju vrtulu na stránke vyberieš 100% istotou za pár sekúnd. Ale čo teda to číslo znamená? Prvé dvojčíslie je 5.1. 5.1 hovorí o tom, aká je maximálna veľkosť rámu. 5,1 palca. Ak máš takýto rám, táto vrtula je na to perfektná. Druhé dvojčíslie 4.6 určuje stúpanie lopatky. Nižšie stúpanie je vhodné pre nejaké pomalšie cinematické zábery. Vyššie stúpanie zase pre agresívnejší buď freestyle alebo závody. Číslo za pomočkou potom už len určuje, koľko lopatiek má vrtula. A to je naozaj všetko. Veľkosť, stúpanie, počet lopatiek. Ak sa ti video páčilo a možno si sa naučil niečo nové, budem určite rád, keď mi dáš follow. Díky a užívaj.